Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level ťažko na cvičisku, ľahko v boji. 50 stupňov Celzia, nie je dobrý čas na tréning. Ciele, dokáž Okarovi, že máš pevnú vôľu. Choď ku Okarovi, program by mal mať menej ako 4 riadky. Prišiel čas na kondičný tréning. Každá sekunda behu pod horúcim slnkom ti odsáva energiu. Zmen cyklus while tak, aby tvoj hrdina bežal, pokiaľ je jeho zdravie väčšie ako 200. Tak, máme tu cyklus while true, ktorý sa vykonáva do nekonečna a zmeníme to tak, aby sa tento cyklus vykonával, pokiaľ je hrdinové zdravie väčšie ako 200. Vtedy sa náš hrdina bude pohybovať medzi týmto bodom a týmto bodom. Ako náhle to zdravie bude menšie alebo rovné ako 200, tak pôjdeme ku Okarovi na tento bod. No a skúsime si to zdravie aj zobraziť. A spustíme program. Momentálne zdravie 870. Vidíme, že klesá. Teplota robí svoje. 526. 355. Už to nebude dlho trvať. A pôjdeme k Okarovi Duponovi. A náš program bol neúspešný, pretože má viac ako 4 riadky. Takže musíme toto vyhodiť. Ale už vieme, ako to funguje. Takže hrdina sa premiestňuje medzi týmito dvomi x-kami. To vtedy, pokiaľ je jeho zdravie väčšie ako požadovaná hodnota. Ako náhle klesne pod požadovanú hodnotu, alebo sa bude rovnať tej požadovej hodnote, tak sa z cyklu vyskakuje.